dobrý deň, večer alebo ráno. Závisí to od toho, kedy ste si nás klikli. Toto je Lyrics, vyspievaj si milión, webový špeciál. A už aj prichádzajú naši milionári z Kriminovín. Stanka a Paľo! Ahoj. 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 Nech sa páči vedľa mňa. Zoradíme sa. Ako sa vám darí v našej televízii, ako sa vám páči u nás? No je to nádherné. Áno. Najlepšie na svete. Už ste koktali v tých Kriminovinách niekedy? Ešte sme nemali čas. No, ešte sme nemali čas. Ale už ste tam boli párkrát, už je to celkom na dobrej ceste. Ak si dobre pamätám, párkrát sme tam boli, ak si dobre pamätám, je to na dobrej ceste. Je to na dobrej ceste. Ja sa vás pýtam, spáchali ste niekedy nejaký kriminálny čin? To by sme nemohli vysielať Kriminoviny asi. Prečo? O tom sa nehovorí. O tom sa nehovorí. Dobre, jeden adep by Ukradla to som bol. cukriky, keď som bola malá. Cukriky sa to treba kradnúť. No, my tu máme Lyrics, spievame tu a väčšinou teda máme niekoľko kategórií na výber a tak ďalej, ale keď sa ten človek dostane až na miliónový hit, vtedy tú pesničku nasadzujeme my. A preto aj dnes vám budeme nasadzovať tie pesničky my, ako keby ste spievali o rovný milión slovenských korún. Výborne, takže miliónik. Je to len super. trenažér, to znamená, dostanete akurát tak milión fazul, keď vyhráte, alebo niečo na tento spôsob. No dobre, no. Čo tam bude prvá pesnička? Máte nejaký tip? No my vôbec nič netušíme. Absolútne. Je to miliónový hit, takže my ho vyberáme a je to vždy... nejaký Žbírka. Nie. Nie? Bude tam Lojzo. Anča si drahá ako... Neplatené. Volvo. Uvidíme, či doplníte správne ten chýbajúci text, aby správne chýbajúce slova. Pripravte sa, vydýchajte sa. Môžeme takto spolu? Môžete spolu aj proti sebe, ako chcete. Poďme na to. Nech sa páči. Musíte doplniť 3 slova. A je za to že vraj milión. Nech sa páči. Fúha. No veru, fúha. Jediný sa Anča odlepila, prišla tam do mesta. Po uliciach chodí ako víla, ako mladá nevesta. Po obchodoch sa tým všetko skúša, čo jej trochu pristane. Priore si luxus, kabát víta, pred rozhlasom zastane. Rádiovej blavom hráte po anglicky. Anča, si drahá ako Volvo. Anča, si drahá ako Volvo. Anča, si drahá ako neplatené voľno. Čo ja viem? Trafili sme sa voľno. Čo ste spievali? Anča si drahá. Ako neplatené voľno? Ako neplatené voľno. Skúsme. Bude No to tam? ja neviem. Vy ste to ani raz nevideli. Nevideli. sme Teraz to to ani totiž budeme označovať. Keď označíme tie slová, budú modré. Jaj. A keď budú zelené potom, ako sú modré, Áno. to znamená, že ste dobrí. Keď potom budú červené, to znamená, že ste zlí. Nehovorí to samozrejme o vašich moderátorských kvalitách, ale o tom, akí ste dobrí textári. OK. Takže, chceme označiť tieto slová, nech je sranda však. Označme, No nech je jasné. sranda. Anča si drahá ako neplatené voľno. Chceme označiť ako neplatené voľno. Modré. To je dobré. No ja viem, ale... Modrá je dobrá. Modrá je dobrá, hovoria v niektorých Áno. kruhoch. Ako neplatené voľno. Ak sa sfarbí na zelenú, ste King Kong. Aha. Obidvaja. Ak nie, ste Ding Dong. Ding Červená. dong. Hej. Červená je Ding Aha. Dong, hej. Takže čo máme? Zelenú alebo červenú? To sú nervy, to sú nervy. A víš, tu na to vždycky naťahujeme. Robíme to do nekonečna. A oni potom... To ešte pol hodinku? Dobrý, vidíš? To sú zelené! Sme King Kong! Ste King Kong! Hlava a brucho. Takže milión máme. Milión máme, ideme na 20 miliónov, pretože nehráme o žiadnu korunu. Ja som za. My tu totiž nehráme teraz o žiadnu korunu, prišli ste si to vyskúšať. Bude fazulová polievka. Bude Hovoril si, fazulová že- polievka, keď vyhráte. Budete spievať pesničku. Skúste si tipnúť, Ježišmária. ktorú. Uha. Láska je láska od Lucie. No, láska Zas je tu láska. Jaro Lidi šíri, Áno. to je ona však. Všichni na Petří. Áno. A budeme tam spievať. A nemôžeme pritom iba otvárať ústa, lebo... A niekto by to spieval za vás? No. To nejde. Tu na každý musí spievať sám za seba. Ale môžeme urobiť jednu vec. Áno. A to celé publikum, keď tam bude, že všichni na Petřín, tak my budeme hovoriť všichni do jojky. Aha, Výborné. dobre. To iba, to troška zmeníme, OK? Áno. Dobre. Hľadáte a doplňame 5 chýbajúcich slov. Nech sa páči. Ja vám pomôžem, ja viem dobre tancovať na tú pesničku. Fú, no, tak Pavel, ideš. ťaháš Luciu.
Aha. Stanko. Aha. Oh yeah. Je, tu jaro je tu, lidi šíli. Líbaj se jako život navzájem. Krásna choreografia. Tohle známe, zas tu máme. Maj ten divný měsíc, ať žije Petřík. Jojka! Zás je, zima je tu, lidi šíli. Ďatka, ľudia toto musia počúvať. Chudáci ľudia. Líbajú se jako život navzájem. Mám to veľmi dobre. Už viem, prečo nie som spevák. Tohle známe, zas tu máme. Leden ten divnej měsíc, ať žije Jojka. Je láska. Vidíte na holkami, holky chodí s holkami. Chodej holky s holkama a když chodej... Húlkama, kedy chodia. Poďte sa bližšie, nech na to vidíte. No tak to sme teda. Čiže láska, když Když chodej holky s holkama. Som hovoril holky s holkama. To je správne? Ja neviem. Áno, je to správne Je to podľa mňa. správne, my sme vám to ukázali. Chceme označiť tieto slova, to sa tu deje Áno, stále. chceme. To znamená, zafarbíme ich na modro. A nič. Sú modré a teraz sú vždy dve možnosti. Jednak, že Vypnem budú... si zelené. Áno. Ale- Zelená je dobrá, červená je zlá. dobre. Červená karta, zelená karta. Po futbale to nič neznamená, ale keď je zelený trávnik, môžete hrať. Ja už, keď sme to označili, ja sa pýtam, či tam je s holkama. Ja si myslím, že s holkama, áno. Podľa mňa prvýkrát je s kúlkama. Prvýkrát je s kulkama? Kúlkama! Lebo môžu chodiť aj s kulkama, ne? Když chodí holky s kulkama. Tak niektoré aj tak chodia, no. Guličková sezóna, hrajú tam na tom Petříne tie gulky. Když chodí holky s holkama, hej? Je to tam? Ale dobre, skúsme. Keď to bude zelené, zostávate, keď nie, rozlúčime sa. OK. Tak ako? Máme 787 569 miliónov, neviem čoho? Určite neslovenských korún. Kľúci s holkama. A teraz počúvate, čo robí publikum, keď sa to neuhádne, robia všetci, že... No. To je dobré, aspoň nás nevypískali. No, ale môžeme vás aj vypískať, pozrite sa. Spomínala si to. Na čo si to spomínala? Ale keď chcete, tak vám vieme dať aj veľký potlesk ako veľkým hviezdám. Nech sa páči! Pozrieme sa teraz ešte na to, čo ste tam pokazili, čo malo byť holky. Áno. Kľúci. Samozrejme, že to mali byť kľúci. Ale je to celé zelené, dobre je to. Ale keď sme to napravili. Vtedy sa ešte tak veľmi múdro písali texty. Určite. No tak vám teda prajem veľa zdaru v Kriminovinách. Ďakujeme veľmi Tak ďakujeme. pekne. Budete to mať tam ťažké, viete? 19. hodina je teraz veľmi exponovaná. Áno. Budeme sa veľmi snažiť. Niečo Majte tady. sa pekne, rád som vás Všetko dobré. poznal. A ja Dúfam, takisto. že niekedy aj ja prídem do Kriminovín. To vtedy, Jasné. keď vyhráme ten 1 000 000 korún. Majte sa pekne, dovidenia. Čauko. Ahoj.